hovoríte na ten odhod pána ministra, ktorý povedal, že si vie predstaviť? Prepáčte, to sa mi Len jedna otázka v prípade, že vám teda vyhovejú, respektíve, čo bude vaše spokojnosť, je možné, že by už dnes sa vypovedali sa? Ja nehovorím, že dneska asi určite nie, ale bol by to veľmi dobrý základ. To znamená, že by ste možno dali také odporúčanú lekárom vypovede stiahnuť? Budeme sa baviť po briefingu. Hej. Čo sa týka na ten odhad ministerstva zdravotníctva, že to zvýšenie platu by mohlo byť na úrovni učiteľských o 9 až 60 eur. Budeme sa baviť po briefingu. Hej. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý večer želám. Dobrá zdravotná starostlivosť prístupná pre všetkých pacientov je náš spoločný záujmový cieľ. Rokovali sme spolu o dvoch dôležitých témach a rozmeroch problémov zdravotníctva. Prvý, existujúce finančné zdroje a dostupnosť zdravotníckej starostlivosti pre všetkých našich občanov a pacientov bez ohľadu na to, v ktorom žijú regióne a ako to zabezpečiť. Druhý, spravodlivé ohodnotenie nielen lekárov, ale aj zdravotných sestier, zamestnancov v zdravotníctve, ak dovolíte, ja to poviem širšie, vo verejnom sektore. Myslím, že môžem skonštatovať, že po prvom našom dialógu, ktorý sme dnes absolvovali a trval vyše 3 hodín, sme dospeli k nasledujúcim spoločným záverom a pán Kollár ma doplní alebo opraví, ak ich nezmeniem presne alebo dôsledne alebo niečo opomeniem. Prvý, máme spoločný cieľ zracionalizovať chod našich nemocníc tak, aby finančné zdroje, ktoré máme, boli naozaj využívané na zdravotnú starostlivosť a aby boli hradené reálne vykonané výkony. Vláda na toto riešenie navrhla formu transformácie týchto nemocníc. Predstavitelia komory odborov lekárskych majú dve obavy. Aby transformácia v konečnom dôsledku, niekedy v budúcnosti, neviedla k možnej privatizácii alebo nejakým konkurzom, ktoré by napokon viedli k zatvoreniu alebo úplne zablokovaniu poskytovania zdravotnej starostlivosti. V súčasnej podobe navrhovaná transformácia podľa mojich vedomostí by nemala umožniť takéto riziká, ale dohodli sme sa, že dám pripraviť podklad, analýzu právnu, ktorá by prípadnými zmenami, doplnkami zabezpečila, aby sa takéto dve situácie za žiadnych okolností v prípade transformácie nemohli stať. Dohodli formu, ktorá by zabezpečila transparentné, racionálne, efektívne narábanie s financiami, vrátane hmotnej a trestnoprávnej zodpovednosti vedenia, vrátane kontroly vedenia z narábania týmito financiami, možno i inou právnou formou, ako je forma 100% akciovej spoločnosti štátu. Dohodli sme sa, že k takýmto variáciám, výhodám, nevýhodám, rizikám sa opäť stretneme o týždeň, prípadne 10 dní. My máme totiž úplnú zhodu v tom, že doterajšie fungovanie mnohých nemocníc racionálne nebolo, ani efektívne nebolo a že naozaj treba robiť nápravu. No a tá druhá téma, ohodnotenie. Verejný sektor celý, či hovoríme o učiteľoch, nepedagogických pracovníkoch, lekároch, ale aj zamestnancoch verejnej správy, celej verejnej správy, sociálnych verejných služieb. Tieto mzdy sú neporovnateľne nižšie, ako sú mzdy v iných odvetviach alebo v súkromnom sektore. Takže do tohto nie veľmi prívetivého konštatovania, a nehovorí sa mi to nejak ľahko, patria aj odmeny a platy lekárov alebo zdravotných sestier.
dúfam, že moji kolegovia pochopili, že ak zvažujeme odmeňovania platy lekárov, sestier, tak nemôžeme zabúdať na ostatných pracovníkov vo verejnom sektore, že to musí byť jednoducho spravodlivé rozhodnutie. Zároveň sme hovorili o tom, že pokiaľ je požiadavka na platy tých lekárov, ktorí slúžia v tých lôžkach vo fakultných nemocniciach, tak je možné... Aj v iných, vo všetkých. Áno, a v iných nemocniciach, tak pri úsporách, ktoré prináša napríklad zákon o lieku, je možné uvažovať o postupnom navyšovaní, zlepšovaní finančnej situácie a odmeňovania či už zdravotných sestier alebo lekárov v takýchto zariadeniach. Ale toto budem prerokúvať s ministerstvom financií a opäť sme sa dohodli, že sa vrátime k tejto téme o zhruba 10 dní. Myslím, že toľko závery z dnešného stretnutia. Neviem, či to vám Kolár niečo dodať, alebo som niečo opomenula. Myslím si, že zhruba to bol asi téma našich rozhovorov. Ja chcem skutočne vysloviť taký nejaký súhlas s ústretovosťou a pani premiérky so všetkými našimi 4 požiadavkami, na ktorých sme sa viac menej v tejto chvíli, alebo našli sme nejakú zhodu a možno aj spôsob riešenia, čo je veľmi dôležité. A rozobrali sme si prakticky všetky tie najdôležitejšie témy v oblasti zdravotníctva, hlavne tie najproblémovejšie, aj s možnosťou nejakého toho ďalšieho riešenia. A veľmi dlho sme rozprávali o transformácii nemocníc na akciovej spoločnosti v tejto pozícii, ale musím oceniť aj prístup pána prezidenta, ale budeme hľadať také riešenia do budúcna, ktoré budú priateľné aj pre občanov, pre celý systém zdravotnícky ako taký. Na záver by som chcel povedať, a sme oboznámili s tým aj pani premiérku, že v krátkom období sa stretneme, alebo máme ambíciu sa stretnúť so všetkými predsedami politických parlamentných strán, kde budeme takisto hľadať podporu na reformu systému slovenského zdravotníctva a zastavenie krízy slovenského zdravotníctva. V tejto chvíli asi toľko k tomu. Ak dovolíte, aby nedošlo k nedorozumeniu, potvrdzujem tieto slova, ale práve pri tej transformácii nemocníc, viete, tam máme ťažké hľadanie zhody. Ale pokúšame sa. Vyťahovať? V tejto chvíli treba povedať úplne objektívne, že o výpovediach sme nehovorili. To znamená, pani premiérka ani nejakým spôsobom netrvá v tejto chvíli na tejto otázke a my v tejto chvíli môžeme jedinú vec povedať, a to je, že budeme rokovať v najbližších 7 až 10 minút a verím, že prídeme k zhode aj k ukludneniu tejto situácie. Ja to musím povedať možno aj inými slovami, že sme pripravení spraviť maximum preto, aby situácia v slovenskom zdravotníctve sa nejakým spôsobom stabilizovala, aby došlo k riešeniu. Ale v tejto chvíli treba aj povedať jednu dôležitú vec, že lekári nie sú tí, ktorí majú toto rozhodnutie v rukách, ako riešiť krízu slovenského zdravotníctva, ale na rade je možno niekto iný a to budeme pani premiérke nielen pomáhať, ale držať palce, aby sa tak do konca novembra stalo. Pán Kolár, ale pacienti teraz my sa stretnávame s nimi v nemocniciach a boja sa, čo bude v decembri, preto by som poprosila, keby sme mohli dať verejnosti jasný odkaz, či 2000 lekárov z nemocnic v decembri odíde alebo nie. Pán Kolár, smiem? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. My sme dnes nerokovali o téme sťahovania alebo nesťahovania výpovedí, pretože sme mali prvé rokovanie. A vrátime sa za okrúhly stôl, tá ochota tu je a sme otvorení ďalšiemu rokovaniu. Je samozrejme záujem vlády Slovenskej republiky, aby nebolo nijak ochromené fungovanie zdravotníctva, preto
sa budeme pokúšať o dohodu s predstaviteľmi lekárov, s komorou, tak, aby sme našli spôsob riešenia, pretože nie je ľahké. Ja nebudem sľubovať nemožné. Bolo by to z mojej strany nezodpovedné, aj keď by som mohla. Pretože by to vlastne už musel riešiť môj nástupca. Neurobím to. Snažím sa pristupovať k téme veľmi zodpovedne a dohodnúť sa na takých riešeniach, ktoré sú reálne a ktoré splniť v danej situácii dokážeme a vieme. A chcem vyzdvihnúť naozaj otvorenosť a ústretnosť pri dnešných rozhovoroch. Vo viacerých veciach môžeme spolu nesúhlasiť, ale dôležité je, že máme záujem, aby ani pacient a žiaden občan Slovenskej republiky na túto situáciu nedoplácal. A myslím si, že to je dostatočná platforma na to, aby sme za to obdobie, ktoré máme pred sebou, našli spoločnú reč a spoločné riešenie. Ostávajú 3 týždne, pán Kollár, ako to vidíte? Áno, ostávajú 3 týždne a musím povedať za všetkých kolegov, ktorí sú vo výpovediach, nielen v ich záujme, ale v našom záujme je, aby sme došli k dohode a my pre tú dohodu spravíme všetko, na to sme pripravení a v podstate preto sme sa dnes stretli s pani premiérkou a verím, že tých 80 dní využijeme na to, aby ten slovenský pacient dostal aj po 1. decembri tú zdravotnú starostlivosť. K tomu asi viac už netreba. Myslím si, že to je spoločný záujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne.